Čaute všetci. Nedávno internetom prebehla fotka, že z nejakého kozmického radaru spravili snímok pod pyramídou a objavili tam 2-kilometrové obrovské mesto, hej. Neviem, či to tak je, sú to podľa mňa len nejaké machule, ale tí, čo to vedia čítať, tak hovoria, že to sú nejaké štruktúry, že to má 2 kilometre, niektorí tam už stavajú piliere, schodiska a neviem čo. Ja si myslím, že je to hovadina, ale pre moje také uspokojenie som si to celé musel nejak akože zvizualizovať, pretože je to fakt obrovské. Tak som si to postavil v Blenderi, dal som to do Unreal Engineu a dneska sa v tom poprechádzame ako v hre. Takže ideme sa prechádzať po 2-kilometrovom obrovskom meste pod pyramidou. Poďme na to. Takže vítam vás v Unreal Engine, kde máme postavenú pyramídu. Dal som sem nejaké paneláky, aby ste si vedeli predstaviť, že asi ako je tá pyramída obrovitánska. Dal som ho 1:1 podľa rozmerov, ktoré som našiel na internete. Takže tu máme paneláčik Stopolčian, hej, aj tu druhý paneláčik Stopolčian a tu máme pyramídu v Gíze. Tú najväčšiu, pod ktorou to vlastne je. Tá pyramída je samo o sebe obrovská. Ja mám takú fóbiu, myslím si, akože nie je to tak silné, ale keď vidím obrovitánske veci takéto, tak cítim takú úzkosť, hej, je mi nepríjemne proste. Napríklad mám to pod komínmi. Keď sa pozriem na komín hore, normálne až závrať chytám. Ale dá sa mi to nejak zvládnuť, aj ma to fascinuje, aj sa tam niekedy pozriem na ročky a tak, ale vždycky ma to tak proste zamrazí. Stalo sa mi to aj v hre, stalo sa mi to nedávno vo Fear 2, keď som bol pod obrovskou chladiacou väžou, tiež mi to bolo nepríjemné strašne. Ako teraz mám z toho tiež takú úzkosť trošku, ale toto v reálnom živote si neviem predstaviť, že by som bol vedľa tohto komína a pozeral sa do hora. No ale keď som spravil tú 2-kilometrovú jamu pod touto pyramidou a dal som tam tie piliere a pustil som hru, tak ma zamrazilo. Je to neskutočne obrovské. Ak si predstavíte, že toto je obrovské, tak poďme na to. Takže ja si neviem predstaviť, teraz si uvedomíte, že je to asi fakt hlúposť, pretože kto by toto robil? Kto by staval takúto obrovskú zhuviežilosť na 2-kilometrových pilieroch? Nechápem tomu, nerozumiem tomu. Ja to mám spravené v takom jednom builde mojom, môžem si to aj spavnúť auto, takže aby sme nešli dlho, tak ideme autom na okraj tejto pyramídy. No. Prišiel som práve cez panelák. Dobre, tu som spravil jamu, ktorá mi fakt naháňa hrôzu, hej. Musel som dať preč napríklad atmosféru a veci, aby sme vlastne dole mohli vidieť landscape. V Unreal Engine mi to ani nedovolil spraviť tú 2-kilometrovú jamu, takže celú jamu som musel spraviť v Blenderi a hodiť sem. No pamätám. Pod touto obrovskou pyramidou sa nachádza takáto velikánska jama. Vidíte, že už ani nevidieť tam tie tiene, už mi to ani nevrhá, lebo to je tak ďaleko. Hej? Ten distance je úplne strašne ďaleko. A tu nás som dal tie piliere, môžete sa tam normálne poprechádzať. Spravil som tam schodisko, ideme na tie schody normálne, hej? A to ide 2 km dole, je to obrovitánske. Spadneme až dole, budeme sa na to pozerať z dola, je to fakt fascinujúce. No poďme na to. Stále si neviem predstaviť, kto by toto robil. Kto a na čo by toto robil? Nechápem tomu vôbec. Je to úplná kravina. Myslím si. Ale tak, kto som ja, že mám toto rozprávať, hej? Oni tam našli nejaké flaky a tie flaky sú že vraj takéto stĺpy, neviem, no. Ja som si ich postavil podľa seba, aspoň podľa toho, čo som videl, ak to niektorí zvizualizovajú. Je tu na každom jednom stĺpe 9500 schodov. Ak ste videli Ace Ventura, jak si tam hádže tú stromku, tak presne to som si predstavoval hneď, jak som to postavil. 9500 schodov, každý jeden pilier, neviem prečo by tam bolo 9500 schodov, na čo? Nedáva to žiaden zmysel, absolútne. Ale je to fascinujúce. Skočíme dole, lebo vidím, že to bude dlho trvať, kým tam prejdeme. Pozrite na to je obrovitánske. Tu na polke sa zastavíme a pozrieme sa hore. To je absolútne gigantické. Ja už z toho nemám tú úzkosť, lebo už som to hral, takže už som v pohode s tým, ale na začiatku, keď som to spravil, tak mi z toho bolo fakt nepríjemne. To je obrovitánske a to sme ešte tam dole, pozor, tam dole to sú mrakodrapy. Tie modré veci, to sú není, že obyčajné stĺpiky, to sú mrakodrapy. To je obrovitánske. Poďme nižšie.
To je masaker toto. A je to presne v mierke 1:1, takže má to presne 2 km. 2 km padáme dole. Ono to je pekné povedať, že áno, je to tu postavené, ale na čo? Prečo? A prečo spravíš toľko milión tónový dekel hore? Neviem, koľko má presne pyramída. Počkajte, ja si to presne pozriem teraz. No už toto máme, už som sa opýtal ChatGPT. Takže veľká pyramída má 5,9 milióna tón. Takže voľak kto spraví piliere, voľak kto spraví mesto a hore spraví 5,9 milióna tónový dekel. Špicatý. Teda akože nerozumiem tomu. Fakt je to podľa mňa ale nejaké podložie. Lebo toto... A ak to tak, počujete ma, dobre, ideme konšpirovať. Ak to tak je, ak je fakt postavené toto pod pyramidou, že sú tam takéto piliere, ak je fakt postavené toto pod pyramidou, že sú tam takéto mega mrakodrapy, to sú mrakodrapy, toto je obrovitánske, pozrite sa, idem sem na kraj, ja som to spravil všetko tak, aby sa tam dalo chodiť, všade. Že kto je fakt taký blázon, tak si to môže vybehnúť hore aj dole. To sú mrakodrapy. To sú obrovské mrakodrapy toto. Hej? Ja som si dal 4-metrové podlažie a tých podlaží sem sa mestí, počkajte, idem to pozrieť. Takže spočítal som to aj tam cez 60 podlaží. Hej? To znamená, že tu nás sú takéto stĺpiska obrovské a tuto dole je ďalších cez 60 podlaží niečoho. A teraz fakt konšpirujeme, hej? Ideme do toho. Ak fakt to je nejaká technológia, že to je voľaký brutálny satelit alebo niečo, že tu na dole sa to nabije energiou zo Zeme a hore to vyprskne na druhú galaxiu, proste, aby sa vedeli komunikovať, alebo proste úplná kravina, hej, vymýšľam si z prostosti. Ale aj tak by som chcel vedieť, že čo tam je, samozrejme každý z nás to chce vedieť a bolo by dobre, keby sa to preskúma, pretože ak náhodou tam fakt niečo je, si neuvedomujete jednu vec, tak my nemôžeme že prepísať históriu, že iba prepíšeme v knižkách, že dobre volať, čo tam je pod tým, ale tam je 2-kilometrové mesto pod obrovským deklom ťažkým, hej. My musíme prehodnotiť všetko, čo sme doteraz vedeli. O tom, ako tá civilizácia existovala. A fakt je, že tí Egypťania mali krásne mesta na povrchu. Prečo by mali takúto sprostosť pod pyramidou? Ja som tú hru spravil tak, aby ste si ho mohli každý zahrať. To znamená, že hoci kto z vás si to môže stiahnuť a môže sa tu prechádzať. Takto, jak som sa to prechádzal teraz ja. Máte odkaz dole pod videom. Ak budete na začiatku hry, tak tam bude menu. Ja vám to teraz ukážem, hej. Bude tam hlavné menu. A je tu, že spustiť Bagoland. Bagoland je vec, lebo som na Twitchi dosť pravidelne a so svojou komunitou stávame Bagoland. Je to proste mesto, ktoré si môžu postaviť na základe toho, koľko majú vernostných bodov, môžu si tam postaviť svoju parcelu a tak jedno s druhým. A ja som to do tohoto buildu dal, lebo však prečo to do niekoho iného dávať, keď tu môžu aj auta veci. Hej? Takže toto je náš Bagoland a vy len potrebujete nie spustiť Bagoland, ale spustiť pyramídu. Hej? A keď spustíte pyramídu, tak vám to hneď buchne sem. Stačí to len rozbaliť, hoci kde na plochu a rovno spustiť hru. OK, sme na konci. Ja si myslím teda, že to je absolútna sprostosť, ale však keď chcete, môžete si kľudne tú hru stiahnuť, zahrať si ho, povedzte mi do komentárov, čo si o tom myslíte, či to tak je, či tak není. Potom je to úplná somarina. Ale však každý má iný názor, každý má svoj názor, takže treba sa tam poprechádzať, je to fascinujúce, aspoň prechádzať sa tam. Keby to tak bolo, bolo by to super, no. Ale myslím si, že tak není. Každopádne sme na Twitchi 4 krát do týždňa, takže ak chceš, kľudne príď tam o tom môžeme pokecať. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.